Jemen, Bahrajn, Jordánsko, púšte. Jú. Povedz ty mi, Mišku, čomuže ty teda po tým všetce búkaš? Ale jak načo? Však nikde žiadne šory. Top ľudia a jedlo také, že dovidenia. A ešte sa aj naučíš cudzie jazyky. Nikdy žiadne šory. Top ľudia? Že ešte naučíš nové jazyky? Jedlo, že dovidenia? Niet na švece takého čuda, že by sme tu nemali. Príďte sa presvedčiť.